Neviem aký. Thank you so much. Speak Italian? No, I can't speak Italian. Thank you guys, thank you so much. Thank you. Nie, ľudia, čo mávaš na večeru? Iný deň mám proste niečo iné. Neviem, čo teraz proste. Habla español, no habla español. Hi guys, thank you so much. Hola, Japan. No, I'm not from Japan. I'm from Slovakia. Thank you so much, Desmoney. Guys, we have like 65 plays. It's amazing. We are on 65 plays. Ahoj. Úplná Aziatka si. Ďakujem krásne za rožičky. Ďakujem krásne. Thank you guys. Hello, hi, welcome. Thank you so much. Ahoj, ahojte. Neviem, tak napríklad dám ti príklad, niekedy mám pizzu. Username, thank you so much. Niekedy mám pizzu, niekedy mám to, čo som mal na obed, neviem, kúra, rezeň, šalát, niekedy mám proste, neviem, hoci kedy mám niečo iné. Ľudia, idem si dať tento môj lip gloss nový, lebo nemala som ho. A aspoň ho budete vidieť na vlastné oči. Niekto chce asi variť. Asi áno. Budete vidieť tú krásu na vlastné oči, hej? On je taký troška do biela. Dobre, ja chcem mať s tebou blok. Ale je krásny. Od Pupa Milano, alebo Kiko Milano. To fakt? Toto stojí reálne, že 4 €. Tento Pupa stal 11, 12 tuším a Kiko Milano stojí tiež 12, ale on není kúpiteľný ani na Slovensku vôbec, ja som kúpila v Španielsku. Blog, nevyjadrujem sa. Ani radšej. Ahojte, čaute všetci. Strašne tupí ľudia niektorí, ale ja sa už tomu neviem vyjadrovať, že reálne ich budem proste blokovať. Moc je bledý, ale mne sa to páči, fakt. Ľudia, ktorý bol lepší rúd, napíšte, tento je asi moc bledý. Troška asi moc som si ho dal, tak troška pridáme Kiko Milano. Aby to... No, lepšie. Hola, ahojte, čaute všetci. To fakt? To je zlaté. Inak to je ľudia halu, že mi tu normálne niektorí ľudia píšu ich telefónne čísla, chápete? Proste je tu, že 77 ľudí. Niekto napíše proste random svoje číslo. 4 lepší, fakt. Akože je taký moc svetlejší, ale musím to potom s tým lip linerom troška
dorovnať. Ahojte. Which country are you from? From Slovakia. Thank you guys. Thank you so much. Hola, ahojte, čaute. Vieš čo, hudbu počúvam hlavne aj španielských interpretov, napríklad Morada, alebo to Floyman, no tak nejak sa volá, tuším, neviem. Ale počúvam aj jeho, akože nie tak pravidelne, lebo tak vidno, že nie je pravidelne, keďže moc aj neviem, ako sa volá, ale poznám nejaké pesničky od neho. Potom Travisa, klasika, Futura, The Weeknda a takýchto. Proste rôznych, keby si videli môjho kocoríka, ako tu spinka pri mne. Hi guys, welcome. I love your smile, thank you. Gata only, of course. Ľudia, keď takto si mňa normálne bolí chrbát, lebo ja som tu taká proste normálne, že opretá, že ma bolí chrbát. Takže... Ahojte. Ukáž to fakt, to musím potom skontrolovať. Ale nie, lebo on spinka, nechcem ho budiť. Ahojte. Ja už o hodinu a 9 minút streamujem. Momentálne nechodím do fitka, ale chcem znova začať chodiť. Guys, we will have 24K followers. K. No, I'm from Slovakia. Guys, 24,000 followers. Oh my god, it's insane. Yes, I'm from Slovakia. Thank you guys, thank you. Hola. Ahoj, ahojte. Čaute všetci, čaute, čaute. Can you teach me how to speak Slovakian? I don't know how I can teach you because I think Slovak language, it's very difficult to learn. I'm grateful that I can be Slovak because I can imagine myself learning Slovak language. Ďakujem krásne za rožičku, thank you so much, thank you. No. Where do you live? I live in Slovakia. Môj bolí krk. I come there. When you come back, what? I'm 18. Thank you, and I'm from Slovakia. Thank you guys, thank you. Yes. Ďakujem, ďakujem krásne. No way. Yes, I'm 18. I am 18. You're Balkan? No, I'm Slavic. Čaute, čaute. Čaute všetci, čo ste tu. Ďakujem krásne, ďakujem, thank you guys. Thank you so much. Ďakujem vám krásne ľudia za gifty, čo mi posielate. Veľmi si to vážim, ďakujem.
Thank you. Thank you guys, thank you so much. Ďakujem krásne ľudia všetkým. Ďakujem za ružičky, ďakujem. Áno, som zo Slovenska. Hi guys, hello. Hello, welcome guys. Ahojte. Ahoj, čauko. Nie, nežalím si vôbec vlasy.